Rád by som vám položil jednu možno nepríjemnú otázku. Neviem, či je to niečo, na čo bude každému príjemné odpovedať a nemusíte na ňu nutne odpovedať, ale kto je tým najhorším človekom v ľudských dejinách, ktorý vám napadne? Ktorý spôsobil najväčšie škody, možno ukončil najviac životov, viete, genocída a podobné veci. Hitler. Dobre, Hitler zabil asi 8 miliónov Židov. Je pomerne známy. Niekto ďalší. Stalin zabil oveľa viac ľudí, že? Myslím, že sa odhaduje, že Stalin zahubil asi 20 miliónov ľudí. A to boli tak povediac jeho vlastní. To je na tom divné, že niekto ďalší, Nero. Rozhodne, staroveký svet. Možno nemáme toľko záznamov, ale rozhodne áno. Tešilo ho mučiť ľudí. Kresťanov hádzali levom, zabalili ich do zvieracích koží a zvieratá ich potom roztrhali. Dokonca ich polievali olejom a zapaľovali. Vedeli ste to? Jednoducho šialené. Napadá vás niekto ďalší? Pol Pot? Rozhodne. Mnohí ľudia zabúdajú na genocídu, ktorá sa odohrala v juhovýchodnej Ázii. Navštívil som výstavu o genocíde v juhovýchodnej Ázii. Celý čas jednoducho plačete. Je to niečo neuveriteľné. Viete, je množstvo ďalších, ktorí vám môžu prísť na myseľ. Severná Kórea s Kim Jong-unom a jeho otcom pred ním. Je veľa vecí, ktoré ľudia ani nevedia, pretože neboli uchované záznamy. Keď rozmýšľame o veciach ako hladomor a podobne, na ktorý kontinent vždy myslíme? Na Afriku, že? Ale vedeli ste, že v skutočnosti aj Severná Kórea mala niekoľko pomerne krutých hladomorov. A dokonca aj na začiatku, keď to hodnotili, tu ľudia celé roky jedli v priemere asi 700 kalórií denne. Viete, čo je to 700 kalórií denne? To je ako jedno z vašich jedál, jedno jedlo na celý deň. Takže v priebehu dejín to môže byť veľa ľudí. Ale musím vám povedať, že jeden jednotlivec bol zodpovedný za odhaduje sa 100 miliónov úmrtí. To je množstvo úmrtí, že? So Stalinom sme asi na 20 miliónoch, ale 100 miliónov. To je šialené. To je ako? Viac ako populácia Nového Zélandu. Mám pravdu. O mnoho viac, že? Vie niekto, kto to bol? Kto? Bol to Hospodin. Vedeli ste to? Odhaduje sa, že pri potope zomrelo asi 100 miliónov ľudí. Zaujímavé. Snažíme sa pochopiť niektoré z tých ťažkých konceptov Starého zákona. A verím, že toto je ťažký koncept a ľudia mu nerozumejú. Ale áno, pápežstvo možno zabilo ešte viac ľudí. Ale ja hovorím skôr o jednorazovej veci. Chápete, čo mám na mysli? Hitler zabil množstvo ľudí, Pol Pot takisto, Stalin. Neviem, všetkých ich poslali na Sibír, kde pomrzli. Neviem, ako to prebehlo, ale sú to veľmi vážne čísla, že? Veľmi vysoké čísla. Ale najväčšie množstvo ľudí zahynulo pri potope, ak si to dokážete predstaviť. Uvažoval niekto z vás, alebo spýtal sa vás už niekto, človeče, Boh ich jednoducho zničil. Spýtal sa vás už na to niekto. Spýtali sa vás, myslíte, že ľudia jednoducho prestali mať deti? Tých posledných 120 rokov pred potopou. Neboli tam nejaké deti. A Boh zabil aj tie. Položil vám už niekto tieto otázky. Čo na to poviete? Čo na to poviete? Je na túto otázku odpoveď. Myslím si totiž, že si zasluhuje odpoveď. Nemyslíte? Musíte mať veľmi jasné odôvodnenie, aby ste zabili 100 miliónov ľudí. Nemyslíte? Buďte úprimní. Nepovedali by ste, že na to treba veľmi jasný mandát.
A radšej by ste mali mať veľmi dobré vysvetlenie, ak máte byť iniciátorom takejto udalosti. Nepovedali by ste. Pozrime sa na príčinu potopy. Genesis 6:5. A Hospodin videl, že ľudská zloba na zemi je veľká a že... Aká veľká časť zmýšľania? Všetko zmýšľanie ľudského srdca je ústavične naklonené len k zlu. V tej vete je veľa absolútnych výrokov, že ľudská zloba na zemi je veľká a aká veľká časť zmýšľania? Všetko. Koľko percent to je? 100% a len znamená okrem akého percenta? 0 a ústavične znamená ako často. Neustále. Pomerne kategorické vyhlásenie. Ale otázka tu znie, ako k tomu došlo. Však. A ďalšia otázka, naozaj všetci. Každý jeden. To je otázka, ktorá si zaslúži odpoveď nie. A potom sú tu samozrejme deti. Čo oni? A zem bola skazená pred Bohom a plná násilia. Ale akým druhom násilia? Akým druhom násilia? Aké násilie v našej spoločnosti vzbudzuje rozhorčenie? Výzvy ku zničeniu pôvodcov tohto násilia. Aké veci? Takže násilie proti nevinným, možno proti ľuďom, ktorí sa nedokážu brániť, že? Čo napríklad? Čo v našom prvom svete spôsobuje veľké pobúrenie? Musíme ísť a zničiť koho? Nie len zlých. Toto chcú urobiť aj vlády. Chcú ísť a zničiť koho? Teroristov ISIS, že? Chcem povedať, to je celá pointa vysielania dronov a tak ďalej. Zničenie ISIS. To je však zničenie teroristov. To chcú urobiť, pretože sťali hlavy tým deťom, že? Takže to je niečo, čo spôsobilo pobúrenie civilizovaného sveta proti tejto skupine osôb. Takže nevinní, ženy, deti, tí, čo sa nedokážu brániť. Aké ďalšie veci? Čo ďalšie spôsobí, že ľudia povedia, treba tam ísť a zničiť ich? Dobre, takže tí, ktorí sú príčinou násilia. Niečo ďalšie. Viete, čo je zločin z nenávisti? Počuli ste o zločinoch z nenávisti? Ľudia, ktorí nenávidia iných kvôli presvedčeniam, ktoré možno majú. Alebo kvôli rase, alebo sexuálnej orientácii. To všetko sa považuje za zločiny z nenávisti. Takže niekoho nenávidíte nie kvôli tomu, čo robí, ale kvôli tomu, kým je. Dáva to zmysel. Nenávidíte, aby ste nenávideli. Pre vašu nenávisť nie je žiaden skutočný dôvod alebo príčina. Dáva to zmysel. Takéto veci sú obzvlášť odporné a keď sa vo väčšine civilizovaných krajín pozriete na tresty za ne, sú to väčšie alebo menšie tresty než za iné druhy zločinov. Je to vlastne akoby samostatný druh trestného činu. Dáva to zmysel. Ďalšie sú napríklad. Pozná niekto Elizabeth Smartovú? Bolo to už dávno. Elizabeth Smartová, blondínka, mormónske dievča. Bola unesená a ten človek ju takmer rok väznil. Vie niekto, kto bola Jaycee Dugardová? Bola väznená asi 18 rokov vzadu na dvore nejakého chlapíka. Neviem, či ste o tom počuli. To sú veci, ktoré ľudia vás nenechajú žiť, keď robíte podobné veci, že? Takže násilie. Aký druh násilia? Ukážem vám, že násilie, aké sa tu dialo, nebolo len násilie na nevinných, ale bolo páchané v Božom mene. Bolo páchané v Božom mene.
Ale než sa k tomu dostaneme, pozrime sa na počiatočný problém. Potom porodila Ábela, jeho brata. Ábel bol pastierom oviec, Kain bol však roľníkom. Po nejakom čase Kain priniesol Hospodinovi obeť z plodín poľa. Ábel obetoval prvorodené zo svojho stáda s tukom. Pripomeňte mi, čo robil Ábel. Bol pastierom. Čo robil Kain? Bol roľníkom, že? A Hospodin pohliadol priaznivo. Na koho? Na Ábela a na jeho obeť, ale na Kaina a na jeho obeť nepohliadol. Na to Kain vzblkol veľkým hnevom a zamračila sa mu tvár. Zdá sa to férové. Keď sa na to pozriete na prvý pohľad, čo bol Kain? Roľník, že? Takže akú obeť prinesie? Plodiny, že? Chcem povedať. Však. A Ábel bol pastier, takže prinesie baránka. Nezdá sa to na prvý pohľad neférové. Nezdá sa vám to neférové. Majte však na pamäti, že mnohokrát, keď sa veci zdajú byť neférové. Hovorili sme o neférovosti so 7 až 12 ročnými a v tom veku je neférové v podstate všetko, že? Takže keď sa na to pozriete, pomyslíte si, človeče, Kain ti prináša to, čo má. Však. Prečo na ňo nepohliadneš? A Ábel samozrejme prináša to, čo má on. Zvážte toto. Prečo Boh nariadil, aby bol obetovaný baránok? Prečo to mal byť baránok a nie napríklad cuketa? Čo to bol predobraz? Viete, ako znie jahňa, keď zomiera? Viete, ako sa v angličtine nazýva kozľa? Viete, prečo sa nazýva kid? Kid sa rovná dieťa kozľa. Počuli ste ho niekedy kričať. Už nikdy to nebudete chcieť počuť. Len vás varujem, len to hovorím. Nie je to vtipné. A verím, že Boh je veľmi špecifický ohľadne toho, čo robí. Robí to z určitého dôvodu. Nebolo by pre vás ľahšie zabiť tučný baklažán, než zabiť tučné teliatko. Myslím to vážne. Nebolo by to ľahšie. Ale verím, že to musí byť ťažké. Musí to byť ťažké, pretože musíte vedieť, čo to znamená. Ak ste niekedy museli zabiť inú bytosť. Chcem povedať, niektorým z nás je zaťažko aj prasknúť balón, že? Je to ťažké, že? Ale je to preto, aby sme vedeli, že hriech je niečo zlé. Dáva to zmysel. A v tejto spoločnosti, ak ste stále hrešili, veľmi rýchlo ste schudobneli. Nie je tak. Takže vec sa má takto. Myslíte si, že Kain mal k dispozícii baránka? Jeho brat by mu jedného dal? Nie. Nemyslíte, že áno? Spomente si, keď Adam s Evou zhrešili, čím sa prikryli? Figovými listami. Ale čím ich prikryl Boh? A kde sa vzala tá koža? Však. To zviera muselo byť zabité. Dáva to zmysel. Takže Boh poskytol baránka. Bol tam. Nie je to tak, že Kain by ho nemal k dispozícii. Kain teda priniesol. Bola doba, kedy boli Hospodinovi obetované plodiny. Iste, ako ďakovná obeť. Vidíte ten rozdiel? Keď obetujete baránka, čo tým hovoríte? Priznávate, že ste hriešnik. Chápete to? Priznávate, že máte problém a že potrebujete pomoc. A že chcete pomôcť, že chcete, čo vám Boh ponúka ako pomoc. V koho vkladáte svoju vieru? Nemáte vieru sami v seba, pretože keď sa pozriete na seba, vidíte len hanbu. To hovorí Ellen Whiteová o publikánovi v Kristových podobenstvách. Keď sa pozrel na seba, videl len hanbu. Nemal v seba žiadnu nádej.
Jeho jediná nádej bola: Bože, buď milostivý ku mne, hriešnemu. Kain teda Bohu ďakoval. Ale Ábel vyznával čo? Som hriešnik. Som vinný a niekto za moju vinu musí zomrieť. Dáva to zmysel. A to je to, čo sa tu stalo. Kain nebol nejaký bujarý pôžitkár. Bol spravodlivý. Chápete? Priniesol Hospodinovi ďakovnú obeť. Spomínate si, čo povedal farizej? Ďakujem, že nie som ako tí ostatní. Smilníci, vrahovia, zlodeji. Alebo dokonca ako tento publikán. O to tu ide. Ďakoval Bohu, ale nepriznával čo? Že je hriešnik. Opäť sa to vracia k tomu červenému povrazu, že? Všetko sa to vracia k nemu. Boh od vás nežiada gettysburský prejav. Nežiada, aby ste vykonali niečo bolestivé. Nejaké skutky pokánia, výsť kolenačky po Pilátovom schodisku a tak ďalej. To od vás nežiada. Žiada len, aby ste vyznali, že ste hriešnik a že potrebujete pomoc a aby ste pomoc prijali tak, ako ju Boh ponúka. Dáva to zmysel. Takže čo Boh urobil Kainovi? Zničil ho jednoducho. Mohol ho jednoducho zničiť. Však Kain mal byť v budúcnosti zodpovedný za smrť vyše 100 miliónov ľudí. Počuli ste už niekoho povedať: Bože, ak si vedel, čo všetko Hitler urobí, prečo si ho jednoducho nezlikvidoval? Koľký ste to už počuli? Bože, ak si všemocný a vševediaci, prečo si Hitlera jednoducho už na začiatku nezničil? Neposlal naňho Ramba, alebo svojho archaniela, alebo čo? Chápete? Koľký ste už počuli takúto argumentáciu? Ak mohol Boh zakročiť, prečo nezakročil? Prečo to Boh dopustil? Alebo osobnejšie: Bože, prečo si nechal zomrieť môjho syna? Prečo si dopustil, aby bola moja dcéra znásilnená? Počuli ste to už niekoho povedať? Otázka ale znie: ak chcete zabiť Hitlera, kedy ho zabiť? Keď je ešte bábätko. Potom ste naozaj zlí, že? Zabili by ste nevinné bábätko. Zabiť ho ešte pred narodením. Tak to ste ešte horší. Je z vás potratár. Zabiť ho, keď je začínajúci umelec na univerzite. Ale kto by sa postavil na vašu stranu tu? Je to len študent. Zabiť ho, keď v Nemecku začal s politikou. Bol skoro jediný, kto im dával nádej. Vedeli ste to? Naozaj. Zabili by ste ho vtedy. Ale tu je ten problém, tu nemôžete vyhrať. Dáva to zmysel. Pretože keď ho zabijete po tom, čo obsadí Poľsko, keď robí to a ono. Prečo ste to neurobili skôr? Však. Dáva to zmysel. Ako môže Boh v takejto situácii vyhrať? Bude obviňovaný tak či tak. Zvážte toto. Mohol Kaina zničiť. Áno, mohol. Ale pozrite, čo robí. Čo Boh urobil ako prvé. Izaiáš 1:18. Poďte, vyjasnime si to. Podľa mňa je to veľmi hlbokomyselné. Vie Boh už teraz, že Kain sa mýli? Mýli sa Kain? Keď o tom racionálne uvažujeme. Áno. Ale Boh aj tak robí toto, že? Poďte, vyjasnime si to. Hovorí Hospodin: keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú sťa sneh, a keby boli červené ako purpur, budú ako vlna. Boh je uvážlivý. Boh vás oslovuje, aj keď konáte nerozumne. A čo hovorí? Prečo sa hneváš a prečo sa ti zamračila tvár? Či nepríjmem aj teba, ak budeš robiť dobre? Však. Kain, dal som ti celú planétu a vládu nad všetkými zvieratami. Stačí mi priniesť jedno. Tým mi povieš, že je ti to ľúto. Však. To je jediné, čo Boh žiada. Je mi to ľúto.
Ak však nebudeš dobre robiť, hriech striehne pri dverách. Na teba je upriamená jeho žiadostivosť, ale ty ho opanuj. Boh ho tu takmer povzbudzuje, že ovládni ten hriech, ovládni ten pocit. To tu hovorí. Diskutuje s Kainom. Čo potom urobil Kain? Spomína si niekto? Čo následne urobil Kain? Je niekto fanúšikom Desmonda Dossa? Ja áno. Áno, dobre. Pamätáte si ten kijak na obraze desatora, ktorý mal? A viete, prečo Kain zabil Ábela? Koľkí z vás majú mladších súrodencov? Koľkých z vás niekedy opravil váš mladší súrodenec? Koľkým z vás to bolo príjemné? Vidíte? Však. Kain bol starší, Ábel mladší. Ellen Whiteová hovorí, že Ábel prišiel za Kainom a povedal: počuj, môžeš urobiť toto. Buď ticho. Bam. Neviem, čo urobil, ale nebol rád, že za ním Ábel prišiel. Ábel mohol jednoducho mlčať. Vedeli ste to? To je celá pointa, ak jednoducho odstúpite a nič neurobíte, pravdepodobne sa nedostanete do problémov. Keby Ján Krstiteľ povedal Herodiade a ďalším: no viete, každý má svoj spôsob, akým žije. Však. Keby ich nekarhal, zrejme by nebol sťatrý. Ale to sa stalo Ábelovi, pretože čo sa Ábel snažil Kainovi urobiť tým, že to robil? Zachrániť ho. Snažil sa ho zachrániť. Vedel, že bez baránka je Kain stratený. Chápete? Vedel, že jeho brat zomrie na veky, ak nepríjme, aby Ježiš zomrel namiesto neho. Bojuje teda o Kainov život. Uvedomujete si to? Ako mladší brat si berie na seba povedať: počuj, dám ti jedného z mojich braček. A Kain ho kvôli tomu zabil. A Hospodin riekol Kainovi: zvláštna otázka. Kde je Ábel, tvoj brat? Nezdá sa vám to zvláštna otázka? Potrebuje byť Boh upovedomený o tom, čo je s Ábelom? Nevedel to? Koľkí z vás majú deti? Koľkí z vás niekedy dieťaťu položíte otázku, na ktorú už poznáte odpoveď? Prečo to robíte? Áno. Ester, kde sú sušienky? Prečo sa pýtate? Chcete, aby sa priznali. A keď sa priznajú, čo urobíte? Odpustíte im. Nie je to zložité, je tak. Boh je veľkým otcom nás všetkých. Prichádza k svojmu synovi Kainovi a hovorí: Kain, kde je tvoj brat? A úpenlivo dúfa, že Kain povie: je mi to ľúto. Je za kríkom: zabil som ho. Je mi to ľúto. Však. Dúfate, že u svojho dieťaťa uvidíte ľútosť, že? A presvedčenie o tom, že urobilo niečo zlé. Dáva to zmysel. A čo hovorí Kain? Neviem. Či som ja strážcom svojho brata? Čo je to za otázku? Myslíte, že sa v tejto chvíli cítil usvedčený z hriechu? Možno bol v tej chvíli usvedčený, ale rozhodne to nevyznal, že? Ale keď o tom uvažujete, nie je to len toto, je to ešte horšie. Je v sebaklame. Naozaj nevedel, kde je Ábel. A pamätajme, s kým v tejto chvíli hovorí. Keď hľadí na šekinu, ktorá je pred ním, na jasom, na všade prítomného, hovorí: som azda strážcom svojho brata. Skutočne Kain. Skutočne. To nám ukazuje, kde je jeho srdce.
Dáva to zmysel. Tvárou v tvár Božej sláve, pred ktorou si anjeli zakrývajú tvár, aby nepohliadli na Hospodina, Kain hovorí, neviem. Mám sa o neho starať. Čo Boh v tejto chvíli urobí? Dáva to zmysel. Čo má urobiť? A tak Boh vynáša rozsudok a čo hovorí Kain? To nie je fér. Však. Skutočne. Porozprávajme sa o férovosti Kain. Vieš, čo nebolo férové? To, že si práve zlikvidoval svojho mladšieho brata. Porozprávajme sa o férovosti dobre. Ale Boh to nehovorí. Viete, čo je zvláštne? Prijíma Kainovú sťažnosť. Uvedomujete si to? Hľa, zaháňaš ma dnes z tváre zeme a spred svojej tváre. Budem sa skrývať a budem tulákom a bludárom na zemi, a ktokoľvek ma stretne, zabije ma. Takže čoho sa Kain bojí? Smrti, že? Bojí sa, že bude zabitý. Má strach. Čo teda Boh robí? Čo robí? Položil na neho znamenie. Bol Kain černoch. Počuli ste to? Kto počul túto teóriu? Ale no tak, počuli ste to, či nie? Áno. Ale hovorím vám, Kain nebol černoch. Ale no tak. Znamenie, ktoré dostal, je ochranné znamenie. Neviem, ako vyzeralo, ale znamenalo. Nedotýkajte sa tohto človeka, lebo sa budete musieť zodpovedať mne. To Hospodin urobil. To znamenie bolo znamením ochrany, že? Nemalo Kaina prekliať ani nič podobné, a nie, nebol černoch, a nie, ani Chám nebol černoch. Ale ľudia si to myslia. Počuli ste to už. Je to hlúpe, jednoducho hlúpe. Položil znamenie na Kaina, aby ho nikto, kto ho nájde, nezabil. Však. A faktom je, že ľudia majú sklon báť sa toho, čo nepoznajú. Takže keby Kain vyzeral naozaj zvláštne alebo podivne, ľudia by povedali, čo to je. Je to vôbec človek. Chápete, čo mám na mysli? Išli by po ňom. Ale toto sa nestalo. Boh okolo Kaina položil ochrannú pečať, aj keď bol Kain vinný. Nie je to zaujímavé? Nemyslíte, že Boh s Kainom jedná uvážlivo? Nemyslíte, že je k nemu v tejto chvíli milosrdný? Činí Kain pokánie? Nie. Sťažuje sa na Božiu nespravodlivosť, že? Keď nad ním Boh vyniesol rozsudok. A Boh hovorí, dobre, ochránim ťa a nikto ťa nezabije. Bol za to Kain vďačný. Čo urobil? Toto je dôvod, prečo to Boh urobil. Ale milujte svojich nepriateľov, dobre robte, požičiavajte a nič za to nečakajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho. Prečo? Lebo on je dobrý k tým, ktorí sú dobrí k nemu. Je dobrý k tým, ktorí si to vážia. Lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Ste dobrí k nevďačným a zlým ľuďom vo vašom živote? Skôr sa im vyhýbate, nie. To je asi najbližšie k tomu, aby ste k ním boli láskaví. Nech je rád, že ho nezažalujem. Alebo niečo také, že. Takže o to tu ide. Je dobrý aj k nevďačným a zlým. A tu je dôvod. Veľký spor vekov, kapitola 33, Boh tým, že nechal žiť vraha Kaina, ukázal svetu, ako by to vyzeralo. Keby čo? Keby hriešnik mohol žiť večne a neobmedzene by mohol páchať zlo. Kainov príklad zviedol mnohých jeho potomkov do hriechu. Chápete? Boh nám ukázal príklad. Nezabil Kaina, nezlikvidoval Kaina, aby sme mohli vidieť následky hriechu. Dáva to zmysel. A ľudia hovoria, už sme videli dosť. Už ste to od niekoho počuli. Už sme videli dosť. Hrešíte ešte stále. Potom ste ešte nevideli dosť. Dáva to zmysel, pretože to ešte stále sami robíte. Ešte ste nevideli dosť.
Nie len následkov hriechu, ale ani Božej dobroty. Verím, že si to vyžaduje oboje. Vyžaduje si to oboje. Keď niekomu poviete, aby prestal fajčiť, poviete len, no vieš, budeš mať lepšiu pleť, budeš mať svieži dých, nebudeš mať toľko šedín. Nepoviete len toto, že poviete, človeče, ochorie ti srdce. Dostaneš emfizém, budeš fajčiť cez hrdlo. Atrofujú ti semeníky. Podľa toho, s kým sa rozprávate, že na čo apelujete? Zasiahnete ich tam, kde to najviac zabolí, alebo tam, kde to osloví ich najvyššie pohnútky. Dáva to zmysel. Viete, že mnohí prestanú fajčiť, pretože ich dieťa má astmu. Nie sú ochotní prestať kvôli sebe, ale milujú svoje dieťa. Musí to teda byť oboje. A takto rýchlo ide dolu vodou. Genesis 4.19. Človek začal praktizovať polygamiu, zničil Božiu inštitúciu manželstva, človek začal jesť mäso, aj keď Boh dal človeku čo? Akú stravu? Stravu na rastlinnej báze, vegánsku stravu. A nie len, že sú tu vraždy, ale nie je tu žiadne svedomie. Lámech. Nie Lámech, ale pri všetkom tom násilí a vraždách tu v podstate nebola žiadna ľútosť nad hriechom. V Genesis 4.23 sa píše, zabil som mladíka. A ak má byť Kain pomstený 7-násobne? Ja budem pomstený. Koľkokrát? 77 krát. A to je to. Toto povedal Lámech. Nepovedal, je mi ľúto, že som zabil tohto človeka. Povedal, ak má byť Kain pomstený 7 krát, ja budem pomstený 77 krát. Dovolával sa ochrany tohto rozsudku. Takže žiadne svedomie. A potom v Genesis 6.2 sa všetci začali ženiť s neadventistami. Je to tak. Prečítajte si ten verš. Robili to. A opäť hovorím to len preto, že v našej dobe množstvo z nás, z našich mladých ľudí, robí to isté. Robíme misionárske randenie. Viete, bol by som radšej, keby sa niekto nikdy neoženil, než aby urobil toto. Pretože to skončilo tak, že hneď potom, čo sa to začalo diať, prišiel tento následok, prišlo násilie. Ale aké násilie to bolo? Hovorili sme o nevinných, ale pozrite na toto. Toto je násilie, aké sa dialo. V hájoch postavili oltáre, ktoré zasvetili svojim modlám a na ktorých prinášali ľudské obete. Viete, že na Halloween mizne veľa ľudí? Vedeli ste to? Na Halloween sa stráca veľa ľudí. Je to tak, je to strašné. A som presvedčený, že mnohí z týchto stratených ľudí. Videli ste niekedy fotky nezvestných na obaloch od mlieka? Nemáte to tu? Dobre. No, na Novom Zélande sa možno ľudia nestrácajú, neviem. Ale v Spojených štátoch sa veľa ľudí stráca na Halloween a myslím si, že mnohí sa strácajú preto, že sú obetovaní. Myslíte, že toto by vás vyprovokovalo k tomu, aby ste tam poslali dron alebo niečo také? Chcem povedať, nie len, že ide o nevinného človeka, ale robí sa to v mene náboženstva. To je obzvlášť zločin z nenávisti, nie. Ak to boli ľudia, ktorí tieto veci robili, boli to Kainovci? Kto to bol? Koho podľa vás obetovali? Pravdepodobne Setových potomkov, že? Zrejme išli po nich. Bolo ich viac. Setovci boli silnejší a väčší, pretože poslúchali Hospodina, ale boli vo veľkej menšine. A aj keby po vás išli pygmeji, ak stojíte sami proti 87 pygmejom. Chcem povedať, je to ako Gulliverova cesta. Nakoniec vás premôžu a spútajú. Tieto ľudské obete, ktoré Boh čo? Nenávidel, boli pred nimi v jeho hneve zničené. A bolo im dané poznať, že práve ich ohavnosti a hrozné modlárske. Čo? Obete privolali ich zničenie. Takže ide o to, že ak Boh nezakročí, čo sa stane? Zabijú ich všetkých.
Čo by ste chceli, aby urobil? Čo má v tejto fáze urobiť? Namiesto toho, aby preukazovali spravodlivosť svojim blížnym, plnili svoje vlastné nezákonné želania. Ak sa niekto rozhodol vziať manželky, dobytok alebo čokoľvek, čo patrilo jeho blížnemu, nebral ohľad na spravodlivosť ani právo, ale ak mohol svojho blížneho premôcť silou alebo ho usmrtiť, urobil tak. Viete si predstaviť, že ste vydatá za muža svojich snov a váš sused povie, vieš čo? S ním si skončila. Váš muž na to, hej, nechcem. Bum. Takáto bola spoločnosť. Čo by ste chceli, aby Boh urobil? Čo chcete, aby urobil? Alebo ho usmrtiť, urobil tak a radoval sa zo svojich násilných činov. Nepovedal, to bolo odo mňa kruté, čo som mu urobil. Toto nepovedal. Radovali sa. Čo to znamená? Užívali si to. S obľubou ničili životy zvierat. Používali ich ako potravu a to zvyšovalo ich zúrivosť a násilie a spôsobovalo, že sa na ľudskú krv pozerali s prekvapujúcou ľahostajnosťou. V Genesis 6.3 sa dostávame k hranici. Dám človeku 120 rokov. Keď sa pozriem na svoju vlastnú krajinu, existuje už omnoho dlhšie ako 120 rokov. A premýšľam, aký je tu rozdiel. Aký rozdiel je medzi Spojenými štátmi a predpotopným svetom? Nepraktizujú sa rovnaké hriechy. Rozhodne, že. Takže aký je rozdiel? Ide o toto. Koľkými spôsobmi ľudia reagujú na evanjelium? Áno, v podstate jedným z dvoch spôsobov. Buď ho príjmú, alebo nie. Ale ide o toto. Ukážem vám dôvod, prečo bola ich doba milosti omnoho kratšia. Noé dal svetu príklad viery v to, čo Boh zjavil. Koľko z toho, čo mal? Všetko, čo mal, venoval na stavbu korábu. Koľké z vás, dámy, by súhlasili, aby váš manžel investoval do štruktúry, ktorá nikdy predtým neexistovala? Myslím to vážne. Urobím túto stavbu. Zachráni nás zlatko. Ale, drahí, nie sú tu okná. Nepotrebuješ k tomu nejaké jazero. Musel sa zdať šialený, že keď začal budovať obrovskú loď. Kde? Na suchej zemi odvšadiaľ prichádzali zástupy, aby videli túto zvláštnosť a vypočuli si vážne a naliehavé slová tohto jedinečného kazateľa. Každý úder kladiva pri stavbe korábu bol pre ľudí svedectvom. Prečo? Pretože Boh a všetci ostatní môžu vidieť, kde je vaše srdce. Stačí sa pozrieť na dve knihy a nie je to Biblia ani duch prorocký. Sú to dve knihy vo vašom živote. Vaša šeková knižka a knižka randenia. Ako trávite svoj čas a na čo vynakladáte svoje peniaze? Ukážte mi, ako nakladáte so svojím časom a peniazmi a ja vám ukážem, kto je vaším Bohom. Na čo vynakladáte väčšinu svojho času a svojich peňazí? To je tá otázka. Patriarchovia a proroci, 6. kapitola. A pamätajte, tento hriech sa deje vo svetle tohto. Existenciu raja nebolo možné poprieť, kým ho na vlastné oči videli. Boh neexistuje. A kto sú títo anjeli? Aha, dobre. Možno áno. Kým ho na vlastné oči videli a jeho vchod strážili strážni anjeli. Poriadok stvorenia, rajská záhrada a história oboch jej stromov tak úzko súvisiaca s osudom človeka boli nepopierateľnými skutočnosťami. Ale vedeli ste, že fakty ľudí nemenia. Argumenty ľudí nepresvedčia. Ježiš Kristus presvieča ľudí. Zjavenie jeho lásky, odhalenie jeho charakteru. To je to, čo láme ľudí. Mohli hľadieť na rajskú záhradu. Uvedomili ste si to? Boli to nepopierateľné skutočnosti. Kým žil Adam, ľudia mohli sotva pochybovať o pravdách týkajúcich sa existencie Boha, jeho zvrchovanej moci či o stálej záväznosti jeho zákona. Ja tomu neverím. Ja som tam bol.
Ja som Adam. Aha, dobre. Čo na to mohli povedať, že? A nebol tu len Noé, ale aj Enoch. Enoch nemal spoločenstvo s Bohom vo sne či vo vytržení, ale pri všetkých povinnostiach svojho každodenného života. Nežil ako pustovník, neuzatváral sa pred ľuďmi. Bol neochvejne verným Božím služobníkom. Ako manžel a otec či priateľ a občan. Nepôsobil len medzi Sétovými potomkami. Boží prorok šíril zvesť o obdivuhodných veciach, ktoré videl vo videní v krajine, do ktorej sa spred Hospodinovej tváre uchýlil Kain. Takže Enoch chodil za bezbožnými, že? S rizikom, že sa kedykoľvek môže stať ľudskou obeťou. Oslovoval Kainových potomkov a delil sa s nimi o videnia, ktoré mal. Moc, ktorú Boh vložil do svojho služobníka, vycítili tí, ktorí ho počúvali. Jeho tvár vyžarovala akýsi posvetný jas, aký neskôr žiaril z tváre Ježiša Krista. Keď sa po spoločenstve s Bohom vracal medzi ľudí, aj bezbožný. Kto? Aj bezbožní s bázňou hľadeli na nebeský výraz jeho zjavu. Jeho súčasníci sa mu vysmievali, pretože netúžil po zlate, striebre či po nejakom svetskom majetku. Videli, ako mu žiarila tvár a ako reagovali. Vysmievali sa mu. Hovorili, prečo mrháš peniaze? Prečo si nehromadíš zlato a striebro? Prečo všetko investuješ do lode? To bola ich reakcia na Božiu moc. Viete, na čas som odišiel z práce, aby som sa staral o svoju babičku. A ľudia si mysleli, že som šialený. Poviem k tomu len toto, babička je ešte stále so mnou. Mám ťa rád, babi. Boh nedopustil, aby Enoch zomrel ako ostatní ľudia, ale poslal svojich anielov, aby ho vzali do neba bez toho, aby uzrel smrť. Ale sledujte toto, svedkami Enochovho prenesenia boli spravodliví aj bezbožní. Vidíte? Videli to obe skupiny. Boh tu prostredníctvom prenesenia Enocha, potomka padlého Adama, ukazuje dôležité ponaučenie, že odmenení budú všetci, ktorí sa vierou spoľahnú na zasľúbenú obeť a budú verne poslúchať jeho prikázania. Enoch bol jednoducho prenesený do neba. V prítomnosti spravodlivých aj bezbožných. Nie je to ohromujúce. Podľa mňa je to veľmi hlboké. Bol im poskytnutý dôkaz. Ale potom dostali ešte viac. Z okolitých vrchov a lesov začali ku korábu pokojne prichádzať zvieratá každého druhu, od najdravších po najkrotkejšie. Vtáky v dokonalom poriadku vlietali do korábu. Zvieratá uposlúchli Boží rozkaz, no ľudia naň nedbali. Dal im Boh dôkazy, že toto je tá správna cesta. Verím, že aj v dobe konca, keď tu bude čoraz viac s vodou, Boh poskytne viac a viac dôkazov. Dovoľuje, aby boli objavené veci ako Jericho. Verím, že dovolí, aby bolo objavených mnoho vecí ako napríklad truhla zmluvy, aby ľudia mohli povedať: Váu, toto je skutočné. Tak ako sa neverilo, že niekedy existovalo mesto Lachíš. Vedeli ste to. Neverili, že existoval Dávid. Ale dnes to už nemožno poprieť. Existoval Dávid aj toto mesto. Ako teda vysvetlia, čo robia tieto zvieratá? Vyzvali mudrcov, aby vysvetlili tento podivuhodný zjav, ale márne. Ľudia však boli neustálym odmietaním svetla takí zatvrdilí, že aj táto scéna vzbudila len chvíľkový dojem. Pozrite na toto, ako dlho zvieratá vchádzali do korábu. To je pre vás. Páči sa vám to? Ako dlho? Ako dlho obchádzali Jericho? Len hovorím. Len to hovorím. Aby ste náhodou nezmeškali tento zvierací sprievod. Deje sa to 7 dní. Ak ste sa neprišli pozrieť v pondelok, môžete prísť v útorok, alebo v stredu, štvrtok či piatok. V sobotu ešte stále prichádzajú. Však môžete to sledovať a vidieť dôkazy. Ale dôkazy nezmenia srdce. Vedeli ste to?
Ku zmene srdca nedochádza. Uvažujú, prichádzajú všetky zvieratá. A ešte pádnejším dôkazom bolo, koľko zvierat prichádzalo. Spomínate si? Prišli v pároch, ale aj po 7. Ktoré prišli po 7? A kto to povedal? Kto rozhodol, ktoré sú čisté a ktoré nie? Boh. Viete, americká armáda robila výskum týkajúci sa jej pilotov o tom, aké ryby môžu jesť a dlhodobo sa nimi živiť, keď sú v oceáne. A potom, čo minuli $100 000, rozhodli, že sú to ryby s plutvami a šupinami. Chcem nazad svoje peniaze. Vážne, chcem ich nazad. Na toto platím dane. To som vám mohol povedať aj ja. Stačí si prečítať Levitikus alebo Deuteronómium. Všetky tie ryby stvoril Boh, že? Je to tak? Áno. Takže ako dlho to prebiehalo? Prečo Boh neposlal všetky zvieratá naraz? Prečo obchádzali Jericho 7 dní? Milosrdenstvo. Mohol Boh zboriť hradby na prvý deň? Áno. Samozrejme, že áno. Mohol poslať všetky zvieratá naraz? Určite áno. Ale Boh je láskavý aj k nevďačným a zlým. Napriek slávnostnému prejavu Božej moci, ktorého boli svedkami, neprirodzenej udalosti, keď zvieratá opúšťali lesy a polia a vchádzali do korábu a Božieho anjela odeného jasom a strašným majestátom, ktorý zostúpil z neba a zatvoril dvere. Napriek tomu zatvrdili svoje srdcia a naďalej hýrili a zabávali sa. Čo to znamená? Posmievali sa. Zabávali sa na pozoruhodných znameniach božskej moci. Skutočne. Chápete, k čomu Boh v tejto chvíli smeruje? Čo viac môže ukázať, aby ich presvedčil? Posiela zázrak, ktorý pokračuje celý týždeň, aby ho videli. A oni sa mu vysmievajú. Ale potom to prekračuje hranice. V dobe, keď bol koráb zatvorený. Koľko otvorov bolo v korábe? Kto si spomína? Len jeden. Nie, len jeden v streche. Vedeli ste to? Len jeden v streche. Čo sa dialo, kým v korábe týždeň čakali? Čo sa tu píše? V zástupoch prišli ku korábu a jeho posádke sa posmievali tak trúfalo a násilne ako nikdy dovtedy. Myslím, že by sme mohli zatvoriť ten otvor na streche. Čo myslíš, John? Súhlasím. Možno by sme im tam dole mohli poslať trošku ohňa. Všetkých ich zabiť. Však, je to trúfalé násilie, akého sa dovtedy nedopustili. Pamätajme, že prinášali ľudské obete. Takže čo ešte mohli urobiť? Neviem, čím sa im vyhrážali, ale vyhrážali sa im tak trúfalo a násilne, ako sa nikdy predtým neodvážili. Čím im hrozili? Neviem. Ale teraz, keď sa im násilne vyhrážajú, aké je v tejto chvíli Božie rozhodnutie? Čo má urobiť? Buď dovolí, aby ľudia v korábe trpeli týmto násilím, alebo to zastaví. Dáva to zmysel. Chápete? Uvažujme o tomto. V predpotopnom svete počas Noémovho kázania, čo bolo to jediné, čo od vás Boh žiadal, aby ste boli spasení? Vojdite. Nie činiť pokánie. Vojdite do korábu. Stačilo vojsť do korábu. Noé, rád by som vošiel. Dobre. Než vstúpiš, zdvihni pravú ruku. Bol si Pathfinder. Nespomínam si, že by som ťa tu už videl. Nie. Jednoducho vojdite do korábu. O Bibliu sa s vami podelím, keď budete dnu. A kto bol v korábe? Pamätáte si, kto tam bol? Kto bol v korábe? Povedzte mi.
Noé, jeho žena, Šém a jeho žena, Chám a Jáfet a ich ženy. Myslíte, že všetci títo ľudia činili pokánie? Myslíte, že áno? Čo urobil Chám, len čo vyšiel z korábu? Dokonca ani nevieme, čo urobil, ale bolo to naozaj nepekné, že? Bolo to niečo zlé. Ale Boh ho aj tak ušetril. Aj napriek tomu. Je Boh uvážlivý? Je milosrdný? Áno. Bol. Chámovo neprirodzené previnenie ukázalo, že z duše sa mu už dávno predtým vytratila synovská úcta a odhalilo bezbožnosť a podlosť jeho povahy. Kedy sa mu to vytratilo z duše? Ako dávno? Už dávno predtým, že? Dávno predtým. Ale Boh ho aj tak zachránil. Prečo? Pretože vošiel do korábu. Chápete? Ako jednoduchšie to Boh ešte mal urobiť? Čo v tej chvíli ešte mohol urobiť? V tejto strašnej hodine poznali, že príčinou ich záhuby bolo prestupovanie Božieho zákona. Aj keď zo strachu pred trestom vyznávali svoje hriechy, nebolo to skutočné pokánie ani opravdivá ľútosť. Keby sa bol tento Boží súd náhle skončil, znova by sa vrátili k svojej vzbure proti nebu. Takže keby Boh pri potope trošku poľavil, trošku vysušil zem, čo by boli urobili? Možno by koráb úplne zničili. Nevieme. Ale keby Boh tento súd zastavil, vrátili by sa k svojej vzbure. Vie niekto, čo je na obrazovke? Pretože otázka znie a na deti nikto nemyslí. Však. Nechcem počuť tvoje argumenty, kazateľ. A čo deti? Boh tu zlikvidoval deti. Už ste to počuli? Čo je toto? Vie to niekto? Áno, ale kto podľa vás tieto veci nakreslil? Ten tank, ktorý prechádza človeka. Viete, aká zástava to je? Zástava Severnej Kórey. Mimochodom, toto nie je prirodzené správanie dieťaťa. Ale tieto deti boli zmenené na niečo iné. Tu bodá do hlavy vojaka, ktorý má na helme nápis USA. Vidíte to? Tieto deti sú od útleho veku vychovávané k nenávisti. Takže čo deti? Pozrime sa na deti. Na tejto púšti popadajú vaše mŕtvoly, a to celý počet všetkých vašich spočítaných od 20-ročných vyššie, ktorí ste reptali proti mne. Prisahám, že nevojdete do zeme, o ktorej som so zdvihnutou rukou prisahal, že vás v nej usadím, okrem Káléba, syna Jefuneho a Jozú, syna Núnovo. Ale vaše. Čo? Malé deti, o ktorých ste vraveli, že sa stanú korisťou, tie tam vovediem a oni spoznajú krajinu, ktorou ste vy pordli. Vaše mŕtvoly však padnú na tejto púšti. Tu je otázka, aký malý je malý. Počuli ste niekedy o veku? O veku zodpovednosti? Kedy to je? Kto to vie? Kto to vie? V 5. Mojžišovej 1:35 až 39 sa ale hovorí: vaše deti, ktoré nevedia, čo je dobré a čo zlé. Však. To je dosť nízky vek. Myslím, že deti na veci prichádzajú o mnoho skôr, než si myslíme. A ide o to, že toto nechceme, že? Nevychovávajte svoje deti k tomuto. Som si istý, že to nerobíte. Ale uvažujte nad týmto. Znamená smrť, že pre Boha sú tie deti stratené. Pomysleli ste na to? Pozrite sa na 1. Kráľovskú 14:11 až 13. Hovorí sa tu o Jeroboámovom dome a Božie proroctvo znie, keď vstúpiš do mesta, dieťa. Čo? Zomrie.
Ale potom Boh hovorí, pretože iba na ňom z domu Jeroboáma našiel Hospodin, Boh Izraela, niečo dobré. Takže toto dieťa zomrie, ale aký je jeho osud? Čo sa s tým dieťaťom stane? Bude spasené. Zabúdame. Prvú smrť často považujeme za večné zatratenie. Denny Viera zomrel prvou smrťou, ale neverím, že bude stratený. Prečítajte si Izaiáš 57:1. Spravodlivý hynie, ale nikto si to neberie k srdcu. A nikto nechápe, že bol vzatý prv, ako zavládne zlo. Pomysleli ste na toto. Pomysleli ste na to, že Boh vzal tieto deti, niektoré z nich, v dobe, kedy ešte mohli byť spasené. Dáva to zmysel. A pre zvyšok nemohol urobiť nič viac. Tak toto funguje. Chcem na vás apelovať, aby ste porozumeli, čo je to hriech. Ako lekári meriame choroby rozličnými spôsobmi. Niektoré sú merané tým, aké sú virulentné, tým, koľko určitého organizmu stačí na to, aby vám dal danú chorobu. Napríklad rod baktérií Shigella je veľmi virulentný. 10 maličkých šigiel, neviem, či sa to povie takto, je dosť na to, aby ste dostali šigelu, krvavú hnačku, dizentériu. Je to veľmi virulentný organizmus, ale choroby môžete merať aj na základe úmrtnosti alebo liečiteľnosti. HIV je veľmi obávaný, pretože aká je miera liečiteľnosti? Žiadna. Zatiaľ je nulová. Je tu však niečo veľmi zvláštne. Existuje jedno ochorenie, ktoré je 100% liečiteľné až do určitého bodu. A keď dosiahne tento bod, stane sa 100% smrteľným. Šialené nie. Vedeli ste, že je to besnota. Ak vás pohryzie nakazené zviera a prídete na pohotovosť, čo urobím? Vyčistím vám ranu a dám vám očkovanie, že? To je všetko. Ak prídete trošku neskoršie, vyčistím vám ranu a možno vám dám imunoglobulín. Spomínate si na všetky tie veci v žalúdku, ktoré ste kedysi museli dostať. Dnes to nie je až také bolestivé. Ale pointa je, že besnota je 100% liečiteľná. 100%. Bez výnimky. Bratia a sestry, Kristova krv je 100% účinný liek na hriech. Nikdy nikoho nestratil. Ak do neho vložíte svoju dôveru, prevedie vás tým. Sľubujem vám to. Bez ohľadu na to, za akých nehodných sa pokladáte. Bez ohľadu na to, za akých zlých. Bez ohľadu na to, koľko hriechov máte alebo nemáte. Môže vás zachrániť. Zaujímavé však je, že ak vás pohryzie povedzme líška alebo netopier, nejaké rizikové zviera a vy poviete nie. Vieš, tým tá rana je OK, ale okolo nej mám taký divný pocit, také trpnutie. Ste mŕtvi. Vedeli ste to. Zomriete, 100% zomriete. Keď sa vám to dostane do centrálnej nervovej sústavy, aj skrze nejaký okrajový nerv, ste mŕtvi. Dovidenia. Ďakujeme, že ste tu boli. A hotovo. Ste preč. Viete si to predstaviť? Ako môže byť niekto mŕtvy, keď je nažive? Ale taký je hriech. Chápete? Hriech, ktorý napokon ukončí vašu dobu milosti, nie je zmena u Boha, je to zmena vo vás. Koniec doby milosti neznamená, že Boh sa tak rozneval, že vám už neodpustí. Znamená to, že ste dosiahli bod, kedy hriech vstúpil a stal sa tak veľmi vašou súčasťou, že bez ohľadu na to, čo vám Boh ukáže alebo neukáže, vás už nemôže presvedčiť. Dáva to zmysel. A tento hriech môže prísť kedykoľvek. Neviem, kde ste práve teraz.
Neviem, kde je práve teraz ktokoľvek z nás, ale viem, že Ježiš Kristus môže vyliečiť každého z nás. Je 100% účinný. Neverím, že niekto je už za týmto bodom. Ale viete, čo sa stane, keď ľudia pri besnote dosiahnu tento bod? Viete, ako znie odpoveď pre týchto ľudí? Viete, čo s nimi robia v krajinách? Boli ste už v krajine tretieho sveta? Videli ste už besnotu? Nie. Dobre. Viete, čo s týmito ľuďmi robia? Áno. Zavrú ich. Prečo? A nemôžu. Čo? Vedeli ste, že teraz sa zistilo, že besnota je prenosná vzduchom. Keď ste s ľuďmi, ktorí ju majú. Vedeli ste to? Je to vážne? Áno, je. Zatvoria ich a nadopujú liekmi, ako je to len možné, a nechajú ich zomrieť čo najmenej bolestivým spôsobom. Ale myslíte, že je to príjemné? Nie. Dostanete hydrofóbiu, máte záchvaty. Je to smutné však. Ale taký je hriech. Koľkí z vás majú deti? Spravím to trošku osobným dobre. Povedzme. Prepáčte, použijem vás ako príklad. Jonathana pohrízol skunk a nechce ísť na pohotovosť, chce použiť len obklad zo živočíšneho uhlia. Ošetrili sme mu to čajovníkom a povedali, musíš ísť za doktorom Timom. Je ochotný kedykoľvek ťa ošetriť zadarmo. Nie, postarám sa o to sám. Pokračuje to, rana mu trošku hnisá a hovorím, máme imunoglobín, rád ho ošetrím. Nie, nechce to urobiť. Posledný raz, čo som videl Jonathana, sa sťažoval, že mu trpne ruka a potom odbehol do lesa. Vyslali sme za ním pátraciu skupinu. A ja hovorím, Jonathan je mŕtvy. Je koniec. Je mi ľúto. Ale stále môže nakaziť ďalších ľudí. Vrátite sa domov a on drží Ester na zemi. Čo urobíte? To je to, čo musí urobiť Boh. Chápete? To je to, čo musí rozhodnúť Boh. Buď stratí všetky svoje deti, alebo zachráni aspoň niektoré. A jeho láska bola taká veľká, že čakal až do bodu, kedy zostalo len 8 ľudí. Musí mi zostať aspoň niekoľko detí. Nemôžem stratiť všetky. A dokonca ani Chám s tým nebol stotožnený. Aj keď bol na palube. Boh nechcel zoslať tento súd však. Čakal, až kým všetci neobkolesili koráb a potom povedal, nie, týchto posledných nedostanete. Stop! Toto je Božie rozhodnutie. Chápete to? Ale je zaujímavé, že spôsob, akým sa to lieči, je očkovanie vakcína. Viete, ako funguje očkovanie? Na základe protilátok správne. Najskôr niekoho alebo niečo infikujete a tento imunitný systém si potom vyvinie protilátky. Dáva to zmysel. Tak získate protilátky, tak získate sérum pre túto liečbu. Ale najskôr musíte niekoho infikovať. V dejinách vlastne existuje jedna osoba, ktorá besnotu prežila bez očkovania. Volá sa Janna Gíseová. Vie niekto, kto to je? Jannu Gíseovú pohrízol netopier, keď upratovala v kostole. A žiaľ, kým to diagnostikovali, začalo jej trpnutie. Vedeli, že je odsúdená. Ale neboli ochotní to s týmto 15-ročným dievčaťom vzdať a tak urobili niečo, čo sa volá protokol Milwaukee. Uviedli ju do umelého spánku, bola prakticky mŕtva celé dlhé dni. A nechali jej telo, aby si vyvinulo protilátky. Kým bola v hrobe. Aby ďalší ľudia mohli mať úžitok z toho istého protokolu a žiť. Ale keď ju prebudili z umelého spánku, bola takáto. Ide nám to.
Dobre. Vďaka Bohu. Ale majú svoj príbeh, mami. Čo bolo na ich príbehu nesprávne? Povedali, že upratovala som im povalu v kostole, ale bola tam tma. Povedz mi prísahu vernosti. Prisahám vernosť vlajke Spojených štátov amerických a republike. Zdá sa vám normálna. Pozorne sledujte. Ktorú predstavuje jeden nedeliteľný národ pred Bohom so slobodou a spravodlivosťou pre všetkých. Dobre. Je to ťažké. Ani nie. Ani nie. Dobre. Opakuj. Cat, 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 cat. Dobre. A teraz najrýchlejšie, ako vieš, po dobu 10 sekúnd. Vidíte, čo sa deje? Jana Giesová bola v dobe uverejnenia tohto článku jedinou, ktorá prežila besnotu bez vakcíny, bez protilátok. Už nikdy nebude rovnaká, pokiaľ bude žiť. Bratia a sestry, je len jeden člen ľudskej rasy, ktorý prežil zlohriechu bez protilátok. A bol tým, kto rozvinul protilátky. Ježiš Kristus šiel do hrobu. A triumfálne z neho vyšiel. Ale zranený s jazvami na celú večnosť. Som si istý, že je to omnoho horšie ako zmeny, ktoré zakúsila Jana Giesová. Kristus bol všade prítomný. Viete, kde je teraz? Je vo svätyni svätých. Teraz je na určitom mieste. Uvedomujete si to? Navždy zostane synom človeka. A uvedomujete si, že pre neho bolo nekonečným ponížením vziať na seba Adamovu prirodzenosť spred pádu. Uvedomujete si to? Ježiš Kristus na seba vzal infekciu hriechu. Aby pre nás vyvinul protilátky. A zvíťazil, vyhral v tom boji. Ale navždy nesie jazvy. Jedinou pripomienkou budú stopy po ukrižovaní, ktoré nášmu Spasiteľovi zostanú navždy. Keď sa vy a ja vyliečime zo zničujúcich účinkov hriechu, keď dospejeme k miere plnosti Ježiša Krista, je tu 7 jaziev, ktoré sa nikdy nezahoja. Je tu 7 rán, ktoré sa nikdy nezatvoria. A ja ho budem po celú večnosť milovať pre tých 7 jaziev, ktoré niesol za mňa. Na jeho ranenej hlave, v jeho boku, na jeho rukách a nohách zostanú jazvy po strašnom skutku, ktorý spôsobil hriech. Prorok predstavil Krista v jeho budúcej sláve takto. Z rúk mu vychádzajú lúče, tam sa skrýva jeho sila. Prebodnutý bok s prúdom vytekajúcej krvi, ktorá zmierila človeka s Bohom, je zdrojom spasiteľovej slávy a v ňom sa skrýva jeho sila. Vďaka svojej výkupnej obeti má moc zachraňovať. Má moc vykonať spravodlivosť. Neviem ako vy, ale ja som veľmi vďačný, že Boh zakročil, než boli vyhubené všetky jeho deti. Som rád, že zakročil a najmä, že zakročil osobne a vzal vírus hriechu sám na seba. A nechal hriechu voľný priebeh na svojom tele až po druhú smrť, aby som ja nemusel naveky zomrieť.
so that I might not eternally die. A budem ho chváliť pre tie jazvy, ktoré nesie. Budem ho chváliť za to, že sa po celú večnosť plne nezahojí, aby som ja mohol byť po celú večnosť úplne zahojený. Moja výzva pre vás znie. Zlo hriechu je dnes 100% liečiteľné. Príde však doba, bratia a sestry. Keď besnota prenikne do vašej centrálnej nervovej sústavy a nie len, že budete sami beznádejne stratení, ale budete len nástrojom zničenia ďalších. Dáva to zmysel. A čo by ste chceli, aby Boh urobil v tomto bode? Nebolo by najmilosrdnejšie nechať vás ísť? Dáva to zmysel. Zabrániť nielen vášmu ďalšiemu utrpeniu, ale aj infikovaniu ďalších ľudí. Som tak rád, že slúžim Bohu, ktorý je milosrdný a láskavý. Ale ktorý vie, kedy zakročiť, ktorý vie, kedy zastaviť hriech, ak je to nutné, aj vykonaním svojho súdu. Zastavil ho však obeťou svojho syna. Koľkí z vás by radi povedali, Bože, nechcem byť ako Kain. Chcem povedať, potrebujem baránka. Zdvihnite ruku. Koľkí z vás chcú pred Bohom vyznať, v mojom živote je hriech. Potrebujem sa ho zbaviť. Potrebujem protilátky od Ježiša Krista. Koľkí z vás by chceli Ježiša Krista požiadať, aby vykorenil tú besnotu hriechu z vášho života? Ak je to vaša voľba, postavte sa so mnou. Milujúci Oče v nebesiach, tak veľmi ďakujem, že v tejto chvíli je len jediný člen ľudskej rasy, ktorý utrpel druhú smrť, a tým je tvoj syn, Ježiš Kristus, Boží syn, samotný Boh v ľudskom tele. Ale Pane, práve tak ako Janna Gíseová, ani on už nikdy nebude rovnaký. Je mi to ľúto, Pane. Je mi ľúto, že moje hriechy ťa zjazvili na celú večnosť. Je mi ľúto, že ťa stiahli z tvojho trónu. Aby si sa navždy musel stať človekom a jedinou ľudskou bytosťou, ktorá sa nikdy úplne neuzdraví po celú večnosť. Pane, je mi to ľúto. Pane, prosím, zachráň nás, pretože sami sa nemôžeme zachrániť. Prosím, daj nám protiet krv Ježiša Krista, nielen na odpustenie hriechov, ale aby si nás zmenil, aby si nám dal silu prekonať tieto hriechy, Pane, tak ako zvíťazil on a posadil sa na trón svojho Otca. Pane, neviem, čím ľudia prechádzajú, ale prosím, urob čokoľvek, čo je potrebné, aby si nás zmenil, čokoľvek, čo je potrebné, aby si odstránil to zlo hriechu, ktoré prúdi našimi žilami, Pane, aby sme už nenakazili žiadnych ďalších ľudí, ale aby sme ich namiesto toho priviedli k lieku, aby sme ich priviedli k vakcíne, k protilátke, Pane, k tomu, ktorý je mocný dokonale spasiť tých, ktorí k Bohu prichádzajú skrze krv Ježiša Krista. Prosím v jeho mene, amen. Preklad Rachel Bourne. Dubbing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk